Naši spírači z Centra voľného času sa zúčastnili finálového kola Ligy mladších žiakov, ktoré sa konalo v Trenčíne. V tomto finálovom kole sme išli z druhej pozície. Tieto súťaže do finálového kola postúpili družstva z Bobrova, Kofi Trenčín a Krásno nad Kysucou. Našu vlajku reprezentovali Laura Mikušová, Adam Benka, Matej Bednár a David Lukáč. Mladší žiaci si merali sily v trojskoku, hode dvojkilovým medicínbalom v trhu a nadhode. Dobré osobné výkony to bolo Adama Benku, ktorý aj v trhu aj nadhode si urobil osobný rekord a mal všetkých 6 pokusov platných. Adamovi Benkovi sa podarilo trhnúť 32 a nadhodiť 38 kg. Pekný výkon podal aj David Lukáč, ktorý v trhu premiestil 30 a v nadhode 40 kg činku. Rovnako sa za seba nemusí hanbiť ani Matej Bednár. Tento pretekár v trhu zvládol 19 a nadhodil 24 kg. V najlepšej forme z Novomešťanov sa predviedla Laura Mikušová, ktorá zaznamenala 6 platných pokusov a k tomu aj osobný rekord. Na tieto súťaže sa mi veľmi páčilo, dopadlo to dobre. Spravila som si osobný rekord v nadhode 57 kg. Mladí vspierači vďaka svojim výkonom skončili na peknom druhom mieste. Ďalšou súťažou, na ktorej sa predstavili naši pretekári, bol 15. ročník turnaja Mladých nádejí vo Veľkomederi. Nové mesto nad váhom reprezentovali Dominik Krajčovic a Miriam Skovajsová. V súťaži jednotlivcov si Krajčovic výkonom v dvojboji 122 kg zaistil tretiu priečku. Mal som veľkú radosť, že sme na turnaji Mladých nádejí obsadili druhé miesto a trhol som si 52 kg a nadhodil osobný rekord 70. Miriam Skovajsová dominovala v kategórii dievčat, keď trhla 52 a nadhodila 65 kg. V sobotu 6. decembra som sa zúčastnila na turnaji Mladých nádejí, kde som si urobila osobné rekordy v trhu na toho aj dvojboji. Celkovo som skončila prvá a v družstvu sme skončili druhý. Novomestské duo si vďaka svojim výkonom vybojovalo druhú priečku. Naši vspierači sa najbližšie predstavia na súťažiach v Rotave a Boskoviciach. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.